11. júna oslávila 90. narodeniny pani Mária Hepalová. Pri tejto príležitosti prišiel jubilantke poblahopriať primátor Zdenko Čambal. Pani Hepalová, dovolte mi, aby som vám zavinšoval k tomu peknému gulatému jubileu, nielen mene svojom, ale všetkých Holíčanov, všetkých vašich susedov, všetkých, ktorí vás majú rádi. Len a len to najlepšie, veľa zdravíčka, osobnej pohody, no aby sme takto za rok mohli zavinšovať znovu. Víte co? Načík až za 10 rok. Až za. Však to si povíme potom na další rok. Dobre, je to dobre. Gratulácie a vecný dar odovzdala oslávenkyni aj Mária Votrubová z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva mesta Holíč. Narodeninová oslava sa uskutočnila aj za prítomnosti jubilantkyných najbližších príbuzných. Čiperná dôchodkyňa sa s hostiami ochotne podelila o svoje zážitky, zaspomínala na časy mladosti a prezradila aj tajomstvo svojej dlhovekosti. Robota, robota, robota. A tým pádem som sa dožila aj toľko roku. A ste sa nejako zdravostravovali, alebo pili nejaké bylinkové čaje, alebo nejakú receptúru starých babičiek? Ne, normálne, normálne. Jedení tak, jak sa u nás varilo a varí do dnešného dňa. Žiadne výnimky, žiadne protekcie. Proste, co sa navarilo, to sa zjedlo. Márii Hepalovej osud neumožnil tešiť sa z vlastnej rodiny, zo svojich vlastných potomkov. Život i napriek tomu dokázala prežiť v pohode, v relatívnom zdraví. Celý život sú šťastná, spokojná. Beru to tak, jak to má byť. No sem tam sem mala aj problémy, ale dalo sa to všetko vydržať. A keď človek chce, tak aj vydrží víc, jak je treba. Dni na zaslúženom odpočinku obohacujú jubilantke jej blízky príbuzný. Dokáže sa tešiť aj z maličkostí. Pokojný a spokojný život si jubilantka spríjemňuje všetkým, čo jej prinášalo a stále prináša radosť. Najradšej krížovky, ráda sem varila, ráda sem pekla a ráda sem byla s našimi deckama. No, ja to tak poviem, sú to moje decka všetky. Denne o 5 sem, než sem šla do roboty, šla popolievať, o 6 sedla na kolo, jela do Hodonina, došla z Hodonina, išla do zahrádky. No, a včer, keď sem byla v dôchode, tak sem robila zahrádke jenom do 9:30. A o 9:30 sem šla doma. Pre každého, kto túži dožiť sa v pomerne dobrom zdraví, ale i v duševnej sviežosti vysokého veku, má čerstvá 90-nička jasnú odpoveď. Hýbať sa. Pracovať a nerozčulovať sa a myslieť na dobré veci. Ako sa teda zdá, pani Hepalovej k spokojnosti už nič nechýba. Jedno či dve priania však predsa len má. Nic inšie ešte tady vydržať do tej stovky. Nic iné. Ve zdraví tak, jak sú. Aby to nebylo horší. To už je ve hviezdách. To už musím brať, jak to pôjde. Ale myslím si, keď sú s tým a to mojimi deckami, že to do tej stovky vydržím. Pani Márii Hepalovej v mene našej televízie Vývar srdečne prajeme, aby sa jej tieto želania naplnili. Ďalej sa tešila z prítomnosti svojich najbližších, aby sa vytúženej stovky dožila v zdraví a v spokojnosti.